Dnes začneme tradične a to tým, čo nám nešlo. Myslím si, že obrana nebola úplne ideálna, supera sme nechávali na osi ihriska úplne voľného a z toho sme dostali zbytočné góly, ktoré sa nesmú stávať. A na druhej strane musím povedať, čo bolo dobré. Pri všetkej úcte voči superovi a s rešpektom aj voči mojim hráčom, ale tento zápas mal skončiť oveľa väčším rozdielom, ako skončil. My sme zahodili toľko veľa šancí, čo nie je prípustné, myslím si, že v extralige. A určite takéto veci by sme mali premieňať, dávať góly. Tých príležitostí sme si vytvorili, myslím, že dosť veľa, ale jednoducho musíme premieňať tie šance. Tak dnešný zápas hodnotím samozrejme negatívne, pretože sme prehrali, ale zároveň jedným dýchom dodávam, že z našej strany je to celý čas proste stále lepší a lepší výkon, či už od prvého zápasu s Florkom. Dneska to bolo úplne diametrálne odlišné, aj čo sa týka kvality supera a myslím si, že sme zahrali relatívne dobre. V prvej tretine to bolo z našej strany také slabšie, ale už v druhej tretine myslím si, že sme sa nakopli a začala nám to tam aj padať. Bohužiaľ s nešťastným koncom pre nás, ale vieme čo zlepšiť a myslím si, že už do budúcna to bude iba lepšie.